Prežil som 100 dní v Minecraft Hardcore na modpacku Prominence 2. Dobre, GG. Na dnešku som dead. O, ja dostávam damage jak hovado, ale... Joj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 
zobralo mi fakt veľa práce a času, takže budem rád, keď si ho dopozráš do konca. No a môžeme ísť na to? Vytvoril som svet, načašil prvé drevo a hneď som viedol aj prvú bitku proti pillagerom, ktorí mali vedľa camp. Ich to je veľa. Prečo používaš ľavú ruku, lebo som lavák? To mi je ľúto, dúfam, že sa z toho vyliečíš. To je frajer. Odzbrojil som skeletona a zakopal som sa v jaskyni. Dobre. A look, epic iron pickaxe, let's go. Dobre. Gold, super. Gold, copper. Iron bloky. Čo ti dáva, koľko ironu? Dobre, pecka. Bum bum. Minus je tam max health. No, narejne to odbral po srdiečke. Void bolo som, aha. Mojím plánom bolo sa čo najskôr dostať do nedru, aby som získal meč, ktorý má ohnevú mágiu. Tak som sa v jaskyni postavil portál. Dobre, diamonds. Takže uvidíme, čo tu bude. O, Void bol som, dobre, čau. Dobre, GG, koniec hardcore. Vošiel som do nedru a hneď som sa zakopal, aby som našiel mineshafty, v ktorých sa nachádzajú blaze spawnery. Je ich tam dosť veľa, takže som sa nebá, že nejaký nájdem. Tu je. Ich je fakt strašne veľa. Vzal som questy za vstup do nedru a pomaličky som sa kopal k mineshaftu. Výborne, nedrworty, čestka, výborne. Cloud in a battle. Blaze spawner, let's go. Pozobíhal som čo najviac blazeov pre blaze rody. Výborne, ja mám nový skill point. Mám tu celý takýto veľký skill tree, kde si viem vybrať nejaký origin. Napríklad chcem vedieť fire spells proste. Chcem byť ohnivý mag. Tak si to vyberám a potom viem napríklad si viem boostnúť maximálne životy alebo fire spell power. A čokoľvek z tohto, čo by som potreboval, sa k tomu viem teoreticky takto cez tieto blbosti nejakým smerom dostať. Ďalší skill point. Pridávame si trošku srdiečka. No tu nie je glowstone. V tomto máme dobré. A tak som z nedru odišiel bez meča. Cloud in a battle. To môže ísť na belt, to bolo povedané, že? To je dobré. Po ceste som našiel aj dedinu, ktoré som prespal svoju prvú noc. Vykrafil som si backpack, to... aby som svoj item mohol nosiť stále so sebou a spoznal som villagera Scotta. Čo je Scotty? A odtedy sme kamaráti. Nehovor mi, že to je villager rozpostal tak blízko mojej dediny. Tak to pôjdem hneď spraviť raid, ak budem mať nejaký schopný armor a... No tak čo? Dobre. Tak toľko k totemu, dávaj. Dobre. Mal som celko nama, ale no naškoniec sa mi ho podarilo zastraviť. Totem. Oh, yes. Postavil som si nový nether portal, aby som našiel glowstone. Nie. Dobre, je tu glowstone. To je najhorší bojom v nedri. Vycraftil som teda ten meč a upgradeol ho v smithing table. Vďaka nemu som vedel hitovať oveľa rýchlejšie a zapaloval som príšery. Vycraftil som prvý diamantový krompáč. Tak ten reforžujem. Aha. Let's go. A išiel ťažiť diamanty. Ešte zvýšam hapečka. Jaké bublinky tu po mne utočia. Čo bublinkuješ? Počkaj, daj bo Wither Effect. Dobre, od bubliny idem preč. Bublinky, poison, presne tak, to som presne chcel. No dnes tu som dead. Idem do steny. No. O tom hovorím. Máme tu prvý postmortal. Domov. Prosím, na čo dobré. Epic, let's go! Na cestách som našiel aj túto čapicu, ktorá mi zvyšovala looting o jeden level. A dal som skill do fire spell power. Fenix, čau Fenix. O áno. O, teraz sa bude cestovať jak po masle. Našiel som Wither Skeletonov mlyn. Wither Skeleton school. A v ňom aj spawner. Spawner na Wither Skeletonov. Tak ja som vyhral, chlapci. Ja som normálne vyhral túto hru práve teraz. To je malý Wither Skeleton. Kámo, to je cúte. Kúsil trošku akrobácie. Čoho? Oh, let's go. Možno až trošku moc. Idem toto prejsť rýchlosti. Čo ti? No myslel som, že som dohral. Kámo, mne tak rýchlo bije srdce teraz. Našiel som tento domček plný villagerov. Dobre. Tento domček konfiškujem. Ukáž ho. Urobím si MTV Crips. Si tu prejdem. Zastával som villagerov, aby neutekli a nasťahoval som 100 čestiek. Ňum. Zvýšime ešte jeden toughness. Ďalší deň som len lietal medzi dedinami a prenášal veci. Scotta by si mal zobrať. Čau, David, vítaj. Ivanka hovorí, že Scotta by som mal zobrať. Zoberiem Scottyho. Nič, Scottyne tam zostane. Scottyno bude navnáda na raidy. Postavil som si enchanting table a enchantol prvé itemy. Vedľa tomu som našiel výborné miesto na postavenie nether portálu. Prosím, dobrý nether.
Ale nie, teraz mám reálne chuť sa presťahovať. Svoj hnev som si vybil na pillageroch. A spustil som si prvý raid. Problémom ale bolo, že sa spawnili pod zemou a raid bol zabugovaný. Prečo tak veľa illusionárov? Dobre, stratil som celý deň. Zabil som teda nového kapitána, našiel novú dedinu a spustil raid tam. Bojoval som aj proti špeciálnym pillagerom. Dobre, nevidím. Nepraskla helma. On mi rozbil gate. Párkrát som mal aj na mále. No nakoniec sa mi podarilo raid vyhrať. Je, dobre. Pridal som si HPčka a armor, začal množiť villagerov, postavil farmu a rozmnožil nejaké tie kravy. Potom som išiel do tohto dungeonu, v ktorom vždy keď som otvoril sarkofág, sa spawnul revenant, s ktorým som musel bojovať. Ale ty sa nespawnuj na mňa. Boli v ňom takéto corrupted villagery a bolo ich tam fakt veľa. No nakoniec som ich všetkých pozabíjal. Taktiež som našiel svoj prvý špeciálny meč, ktorý ale bol dosť o ničom, pretože ma len približoval k príšerám a to mi uberalo HPčka. To je úplne useless meč, ale... Cestou domov som vzal tohto špeciálneho červeného axolotla a vycraftil som si druidové topánky, vďaka ktorým rastla mrkva, takže som nepotreboval bone meal. Našiel som aj tento pavúči dungeon, ktorom bolo veľa dobrého lootu. To je, pohľa. Musel som skopať všetky spawnery. No tak tých je tu dobre veľa. A to čo tam mám na mape? Ježiš, ja som sa pozeral na mapu a nie na ten gravel, čo mi padol na hlavu. Čau. No, dobre. To by som proste nebol, ako by som nespustil nejakú trepku. O, ja dostávam damage jak hovado, ale... V tomto dungeon som mal viackrát na mále, a to kvôli jedovatým pavúkom a mrazivým kostlivcom. Nakopal som vo veľkom diamanty, vycraftil svoju prvú knihu ohnivé mágie. Vďaka nej som vedel používať viacej spelov. Môj najlepší úlovok ale bola táto väža. Tá? Cold Eye, let's go. Ktoré bolo až 6 spawnerov. Držím preč. Keď plávam tom na chrbte. Postavil som si teda jednoduchú XP farmu a priniesol aj vytrskal tom spawner, ktorý som našiel predtým. Fungovala výborne. Teraz nesem villagera. Naraz som ho chytil a zdvihol. To je strašne cool. Naraz chytíš a položíš sa napríklad. Kedy priniesieš Scotta? Donesem Scottyho. To bude veľmi dlhá cesta, ale môžem časom. Pomenoval som si Phoenixa. Animácie, kde si nechal bráško? Auko, buď môj. Od na prvú! To je osud. Ďalší. Aj ono. A let's go, malí lídri! Áno! Jo, tam sú traja plus jedné veľký. Priniesol som si zombíka a pomenoval ho, aby sa nedespawnol. Ahoj, došiel si pod refera? Za ním došiel za perom, že čau. Zastával som ho vzadu, aby mi zlasňoval villagerov. Potiahneme armor, stamina a maximum health. Preniesol som si teda villagerov a začal tradovať po knižky. Sharpness 5 za 21, halo? Spravil som si aj dvoch špeciálnych villagerov, z ktorých jeden kupoval kelp a druhý semienka, takže veľa lacných emeraldov. Uvrel som si weaknessy a uzdravil všetkých svojich villagerov, aby som mal ešte nižšie ceny. Ho? A získal som tento úžasný enchant. No. Let's go, mám strength 3. Doky mám full hapka. To tam reálne na hit s tým mečom. Vycraftil som si diamantový backpack, ktorý som upgradeol, aby v ňom bolo čo najviac miesta. No, to je poriadny backpack, ešte aj armor pridáva. Natiažil som nejaký pirit. A tak damage som celý. A vycraftil túto palicu. Ničí to bloky? Ničí. Reforgil som si krompáč na epický tier. Super. A idem forčiť na diamanty. Vďaka enchantu Vein Mining mi skopalo všetky naraz. Ty kokos, to sme niečo každé stane. Staka 4. A išiel som hľadať pravého bossa. Tady jo. A tu je to. Všetky 4 oltáre som aktivoval Soulstarov. A spawnujem bossa. Nightlich. Tam je smrad. Ahoj. Tam to je nejaký ďalší random Phoenix. To sa nedá s mečom. Dá sa to nie s mečom. Uberám mu celkom dosť. Bela utekal a utočil na diaľku, takže som musel aj ja ísť lukom. Ja mám tie vidrové šípy, takže on dostáva damage ešte navyše. Veľmi napomocný mi tu bol Phoenix, lebo som vedel bojovať vo vzduchu. Dostáva damage. Horí. Poď tu, poď. Spravil som ale chybu, že som si nestražil jeho HPčka. Phoenix mi zomrel. Zoltán gon, to mi nedošlo, že mi môže Phoenix umrieť, bo tak dostáva damage aj za mňa. Teraz som trafil fantoma. Nepraskla helma. Ou, mne praskla helma. Iš dole, kamaráde. Je tam. Rozsypal sa. Nightlich gon. Máme prvého bossa porazeného. No len mňa mrzí proste, že som viacej stratil ako získal. Kvôli tej helme a
Hlavne kvôli Zoltánovi. A tak som si ochočil toho druhého Fénixa. Super, srdiečka. A enchantoval si novú helmu. Tak. 3. A na celý armor som si dal trim z enchantovaného Golden Apple. Odteraz mám permanentne 4 striečka z absorpčnú, ktoré vždycky teda jasne, že mi uberú, keď ma niečo hitne, ale o 20 sekúnd mi naspäť naskočia znovu. Takže HPčko už pre mňa teraz fakt by nemali byť problém. Našiel som Bastion. Figliny. Do mňa nebudú utočiť len Golden Apple trim. Let's go, čau. A môžem skopať goldiky. A to, na čo som sa tešil, je... Toto som potreboval, smetting template. Dosť im tá magie uberá, dosť im to uberá. Druhý na rade, Netherite Gauntlet. Ručička, hej. Pri boji s touto rukou som musel hitovať a strieľať priamo do toho oka, inak nedostával damage. To je huge. Skoro nič mi neuberal, ale strašne mi ničil armor. Tak som musel odísť a opraviť ho. Nether Gauntlet full HP? To nemyslíš vážne. Skúsil som s ním bojovať znovu, no neregistrovala mi hity a nakoniec mi aj tak ušiel. Tak som si išiel ťažiť po netherite. V Minecrafte som našiel tieto úžasné papuče, vďaka ktorým som vedel chodiť po vode. Ja si úprimne myslím ale, že to bude fungovať aj na lávu. Môj plán na ťaženie netherite bolo spawnúť vitrov, aby rozbili okolité bloky a odhalili debris. Let's go. Bitter Eye, OK, mám ďalšie. Lord Soul, ty kokos, na čo mi je toto? To sú nejaké dosť dobré zbrane. Našiel mi debris, Viter. Let's go. Tak to sa efektívne kope. Kope netherite. Poď, to je ono. A tak som si nakopal netherite a reforgeol slabé časti armoru. Epic, konečne. Let's go. Nakoniec som si ho celý upgradeol na netherite-ovi. Celkom dobré HPčka mám teraz aj náhodou. Teraz by som mal byť schopný... ...bežať po vode. Let's go! A dokonca aj po láve. To je skvelé, vláčo. Dal som v rukavici ďalší pokus, no tentokrát už dostával bomby. Stále mi to ale veľa hitov neregistrovalo. To nebude hity do oka, hej? Toto nie sú hity do oka. Hit už mal málo, dávala mi aj blindness. Dostal hit! A po veľmi dlhej bitke sa mi ho nakoniec podarilo zabiť. Let's go! O môj bože! Toto bolo ohubu! Netherite ingot! A gilded netherite fragment. Gilded nether gauntlet. A ďalší znovu? Jak povieš, pozri tu je jeden. A vo Void's Invasion je druhý. S rovnakými rewardami. Jak dobre. Tu sú vitry. Wow, počkaj, tu ich nejak veľa. Koľko, tu sú 3 spawnery, na to sem. To je malý Viter Skeleton, ktorý drží Viter Skeleton hlavu. Sranda, uteká predo mnou. A ten tiež, tento tiež drží Viter Skeleton hlavu. No len dve hlavy z toho padli. Aha. Nebude stať auto? Viem. Ďalší Viter spawnery? To nemyslíš vážne. Dobre. 7 Viter Skeleton spawnerov. Ultimátna XP farma. V tomto modpacku je vstup do endu trošku špeciálny. Nestačí mi použiť 12 obyčajných Eye of Ender, musím získať 12 špeciálnych očí, ktoré sa nachádzajú v rôznych štruktúrach, alebo ich musím špeciálne vykraftiť. Čau, pešak. Ty kokos, 150 HP. Rozsypal sa. Fire spell power, fire spell power, fire spell power. To by som mohol doskočiť. Nedoskočím. Dobrá. Pedrofalink 4 prišla ku doklaču. Á, je tu! Je tu! Super! Ďalšie oko sa malo nachádzať v bezčinových čestkách. Čestka. Také dáme sordy. Cursed Eye!
Let's go. Našiel som aj Piglin Beasta, ktorého som veľmi rýchlo zabil. Asi ideme na ohnivého mága. Nether, Piglin Beast. A vzal si z neho reward. Plus 5 levels. Pre gold na tle a blok goldu. Dobre, 58 level. Bitching 3, 55 levelov. Už si priniesol Scott. Prinesiem Scotta, dobre. Nie teraz, možno nie dneska. A dokonca 100 dní tu bude Scotty. Vytvoril som sa inventory connector a crafting terminal, vďaka ktorým mám prístup do všetkých častiek naraz. Preniesol som si ich teda dole a napojil som ich na terminál. Vďaka tomu som mal všetky itemy pokope a vedel som z nich aj kraftiť. No aby som trošku rozšíril miesto v častkách, upgradeol som si ich na koprové. Zo zreníc čarodejnice som si vykrátil Witch Eye. Mám 5 očí vlastne, hej. Netherite Sword. Netherite tu dosť. Netherite Saphirin, ktorý mi urobí 8% max health. Saphirový Necklace, ktorý pridá plus ďalšie 4 max health. Dve srdiečka vlastne. Dobre, mám takmer 2 riedky. Prosím, Emeraldík. Ty sa upgradeni na Mastera. Prosím, predávaj oko. Yes, má to tam Evil Eye. Našiel som tento ľadový hrad. No halovať je tu koľko? Čo, proti ľadu ohňom. Zomri. Ty počka, halo. To sú nejakí bossovia? On má normálne kejpu, ten typek. A dedet? Diablok si beriem. Upgradil som Fire Spell Power a našiel som Outpost. Ukáž, čo to je. O, oko, let's go, je tam. Corrupted Eye. To mešičak error a nejaký... prison. Dobre, toto budem potrebovať. 52 level na spojenie. S týmto sa bude úžasne hrať. 30% zvýšený projectile damage. Plus k tomu power 5. Vycraftil som Mjolnir z duše vitra. Vypijem jedno toto. A išiel som do monumentu zabíjať Guardianov kvôli ďalšiemu oku. 8 Nautilus Shellov. Takto sa bude hodiť veľmi. To je ono? To je ono! Guardian Eye. Phoenixovi som dal meno Ignác a išiel hľadať Jungle Temple kvôli zase ďalšiemu oku. Easy. To mal byť okej. Není to okej! Prešiel som všetky pasti a nástrahy. Au. Au. A v čestke na konci na mňa čakalo oko. Je tu? Rock Eye. Ďalšie sa mal nachádzať v púštnej pyramíde, ale nebolo tam. Random. To koľko vás ja to čo máte na sebe? No našťastie v druhej pyramíde už bolo. Ancient Golden Pool. Je tam! Old Eye. No a potom sa mi stala takáto nemilá záležitosť. Chcete ešte upgradenúť na Sunfire. Regen Hell. Mne sa utopil Phoenix! Kým čítam po PC. To ma hnevá. Ochočil som si teda toto vodné stvorenie. Akože to dá boostuje rýchlo. Tak mu idú nožičky. Jakože je to cool, je to rýchle, určite je rýchlejšie než Phoenix. Ale Phoenix vedel lietať. A vydal som sa zabiť tú Void Blossom zo začiatku. Čau kvetina. 1250 životov, to nemyslíš vážne. Mám stovku armor dolu. Nestihol som zase uhnúť. Začnem to ničiť, tu je ten armor. Oh shit, no, tomuto sa musím vyhnúť. Sa budem, že zase budem musieť používať nejaký druhý armor. Mám ho u seba? Mám ho u seba. Let's go! Clutch! To by bol zaujímavejší boss fight, keby sa to hýbalo trochu, tá kvetina. A dostáva magic damage! Dobre, ja som naskákal do všetkých týchto stran. Počkaj, klub. Pre istotu som si vymenil armor. 20 HP ma. Tak strmne ničí armor, čo si? A kvetinu som zabil. Dobre, mám ju. To, čo mi dal do armoru. Vycraftil som si z nej takúto špeciálnu perlu. To je cool, to je celkom často viem používať. Ten cooldown není vôbec dlhý. A išiel hľadať oko do mineshaftov. Načažil som si nejaký koper a nakoniec sa mi podarilo nájsť oko. Lost Eye, je tu. Bohužiaľ som sa ale misklikol a upgradeol som Arcane Power, ktorý nikdy nevyužijem. Koľko mi bere Creeper? Nič, chápem. Našiel som ďalšie zaujímavý dungeon. Pavúci na pavúku, hej. Vytarskal tom ty kokos s 40 HPčkami a full armorom. On chodí po streche! No bohužiaľ v ňom nebolo nič zaujímavé, okrem celkom dobrého lootu na samom vrchu. Taký strašný. Už sa hoď mrk. Tu je niečo podobnou. Zabil som utopenca. Trident. Prečo to vyzerá ako Ancient City toto? No jasné, to je podmorské Ancient City. Našiel ďalší podmorský monument. Yes! Z Nautilus Shellov som vycraftil dva konduity a z nich ďalšie oko. Exotic Eye. Tým pádom mám 12 očí. A tak som ich zbalil do bundlu a vydal sa hľadať Stronghold.
Dobre, to som tesne zachránil. Ono tam je oko! Mne stačí mať o jedno menej. Pomeň na to. End vyzeral nádherne a ešte krajšia bola animácia toho, ako sa spawnuje drak. Ale vítaj! Vždy keď som ale zničil kryštál, trafil ma blesk. Čo tu robí Phantom? Prečo sú tu fantomy? Prečo sú tu blesky? Prečo mám blindness? Jo, mutant Enderman po mne pôjde, jasné! Je tu mám fightiť Ender draka, nie mutant Endermana. Zničil som zvyšné kryštály a pustil som sa do draka, ktorý namiesto bežných 200 HP mal 500. Čo tu robí Blaze? A prečo je tamto naspäť kryštál? Jo, po každom purge sa jeden kryštál obnovil. Drak strašne odhadzoval a občas mi život len tak z ničoho nič padli na pol srdiečka. Poď, poď, poď! A zase. Zomri. Jakože ja... To je to... Á, je to... Je to tam! Asi je vidieť, že to bol fakt nervy drásevci zápas. Bože, je to tam, to tak strašne dlho trvalo táto hlúposť. Vzal som si vajíčko a potom aj questy. Už mi opadá elytra! A druhý drag... Druhý dragonek? OK, OK. Density, dokonca s elytrou. A druhá elytra. Vycraftil som si túto úžasnú kušu a pomocou endstone a chorus fruitu aj galenu, čo je najlepší reforgeovací materiál. Legendary. Doupgradoval som všetky čestky na koprové a potom som ich všetky zvýšil na ironové, ktoré jedna malá čestka bola veľká ako klasická dvojčestka. Ďalšia vec, ktorú chcem otestovať, Reduction 4. Ono to fakt funguje! A tak som celý armor upgradoval na Protection 5. Vycraftil som si tieto morské knižnice, upgradoval som si celý enchantovací setup, až som mohol enchantovať až za level 45, vďaka čomu som si pospojoval takéto úžasné enchanty na kušu. Elytru som prekraftil na takéto pierkové krídla, ktoré podľa mňa vyzerali úžasne. Ešte krajšie počas letu. Konečne som si vycraftil beacon a postavil som ho veľmi blízko čestiek, aby som ho mal prepojený so storageom. Dal som si tam klasický haste a išiel kraftiť bezdrôtový terminál. Tak, diamantov je dosť. Dva... Dobre, tak som toho spravil 20, nemám diamanty. Advanced Wireless Terminal, ktorým keď teraz prídem sem a kliknem na toto, tak som to nabindoval a teraz keď tam hoci kde viem terén, napríklad tu a stačím tap, takže mám za sebou vždycky vlastne full čestky. Minul som neskutočne veľa galeny na to, aby som si kušu reforgeol na najvyšší mýtický týr. Yes, je tam. Postavil som si plošníku na spawnutie Blackstone Golema a pomocou fragmentu ju aktivoval, čo spustila takúto peknú animáciu spawnovania. Čau pešák. Dostáva strašný damage. Extrémny damage dostáva. Však je úplne slabý. Oh, ok, beraz späť. A bez akýchkoľvek problémov som ho porazil. Blackstone Golem, ďakujem. Ja mimo iného som skočil bez elytry. Nemám... Elytru. Dobre, myslím, že môžeme ísť na to. Vošiel som do Prisoner's Mind Cells, vyzabila všetko, čo mi stalo v ceste a bol som pripravený ísť na bossa. Prídem sem, namierim si a... Hopla. Môžeme ísť na bossa. A Conjunctivius. Pome. Dávam mu riadne. Dostáva zle. O, tomu to sa treba vyhýbať. Jaké to dáva damage? Veľký, veľký damage to dáva. Tento boss ale zas a znovu neprestával žiadnu výzvu. Maximálne tak pri tomto útoku som sa musel vyhýbať. Jo, to je silné. A posledný hit. Let's go! Je to tam! Ďalší boss dead. Reforgeol som si štít. Na prvý! Plus 4 Abron, plus 50 durability, plus 10% speed, dosť dobrá. Unbreaking, page mending. A išiel som zabiť All Champions Remains. Čau fešák, prečo ma tak málo? Dobre sa bráni.
strašne zle dostáva. A ja mám shield, bráško. Nechceš zomrieť napríklad? Ten sa po smrti zmenil na Frenzied Shape, ktorý má síce menej životov, ale bol oveľa silnejší. Ubrám mu riadne. Dostáva damage, dostáva zle. Jo, a boli 4. Poď, vás je to nejak veľa chlapci, hej? Môj armor dostáva strašný damage. On je tu? Ja nevidím nič, hlavne to je v prvom rade problém. Trošku zariskujem. No nakoniec som ich všetkých pozabíjal. Je dead. Ďalší je dead. Aj ten je dead. Ty kokos, to bola vtová bitka. Padla mi z neho Essence of Eventide, ktorú som potreboval na spavnutie ďalšieho bossa v poradí. Ten sa ale nachádzal až 10 000 blokov od môjho domu. Po ceste som prešiel celý mansion. Díky za to tam. Tento divný japonský dungeon. Tequila! Čí! Problémy. A? Som dobrý z... Čo? Čo si zač? Bola dobrá je tá magia. Získal creeper hlavu. On mi čo bude začarnutý. Kde je creeper? A tu je creeper heda, let's go! Našiel ďalší dungeon. Sme nájsť hlavný chod. No počkaj, vás tu nejako veľa, neni? Ja som prišiel opraviť armor, nezničiť. A nakoniec som dorazil až ku katedrále. Je to tu. A použil som esenciu z predošlého bossa na spolnutie Fallen Icon. No čau. Dostáva magic damage? Dostáva, dobrá, to tak. Neuberá ani tak veľa. Uberá späť, uberá celkom dosť. Dostane damage od toho blesku. OK. Ale ako armor uberá silno. Puta, daj HPčka, uberá silno. Ty nie si jediný, kto vie trestnú kladivo mozem. Ja mám kladivo. 30. 20. Je dead? Neni? Čo? Haló? Aha. Jasné. Harbinger of Moonlight. Čo to tu dáva za damage? Haló, kľud, bráško. Išiel som teda armor opraviť na Vitae farmu a tam som použil Knowledge Scroll, ktorý mi resetal všetky skill pointy a teda som si ich vedel odznovu nastaviť. Mimo iného som vymaxoval aj Fire Spell Power až po Fire Archmage. Harbinger of Moonlight, long time no see. Prečo mi príde, že to je znovu ten istý? Yokamo má úplne rovnaké efekty, jak ten predtým. Čo sa resetol? Kámo, ten damage je úplne iná rozprávka, keď má byť zvýšený ten oný Fire Spell Power. Poďme. Padol. Niekam, fakt to spravilo toho znovu toho predtým. Teraz je to až Harbinger of Moonlight. Dobre, tak som rád, že ten boss sa resetol napríklad. Uvidíme, či mi to vydrží armor, ale verím v to, že áno. To, fú, ten to uberá. Ježiš, ten uberá! Ten uberá! Ty môj svet. Dostávam. Fú, dostávam strašne. Totem. Dobre, toto nepôjde len tak. Ty kokos, tak to mi nebolo všetko jedno. Toto fakt není už len hra. Toto už je osobné, bráško. Ty kokos, to koľko uberá. Mám potky? Aha, dobre. Tequila, Speed 4, Strength 4, Haste, Resistant 4, Absorption 4, okej. Okay. 15 sekúnd nesmrteľnosti. Nič nevidím síce, ale dostáva damage. Dávam mu, bijem ho. Nefilujem vôbec. Poď. Toho dám na ten útok. Je tam. O bože, je to tam. Ty čo sa smeješ? O áno, toto bol určite ten najťažší boss fight.
Tak toto nebolo vôbec, vôbec ľahké. Nový skill point, dám ho do omnivampirizmu. Keď dávam nejaký damage, tak ma to malo healovať za určité malé percent toho damage. Fallen icon. Ty kokos, to je aké obrovské! A bez váhania som sa vrhol rovno na ďalšieho bossa, a to obsidalith. Spomená to. Počkal som si, než vyleze zo zeme a pustil som sa do ňoho. Nehýbal sa, ale stále vystreloval takéto strandy zo zeme. Ničím ho, strašne ho ničím. O, počkaj. Ja musím ničiť toto. Pôjde pod polovicou. A už má tieto, zase. Nech ma jele. To som stihol len tak, tak. Posledný 500 HP. Keďže to bol už druhý boss, ktorý sa za celý fight ani len nepohol, nebol pre mňa problém ho poraziť. Posledný hit. Skap. Je to tam. Po smrti teda z neho zostal takýto stĺp a na jeho vrchu bola čestka. 20% fire spell power. To je dosť dobré. 20 XP levelov, pozor. Staff of suppression, table of elevation. Cestou domov z Endu som si ešte pod portálom naspomnoval niekoľko vitrov. Najsilnejší boss v Minecrafte. 300 HP. Dáva strašný damage, Wither efekt, ktorý ti uberá, a dám ho tak za 10 sekúnd. Extrém. Vrátil som sa naspäť do priznu, aby som získal oči, pomocou ktorých sa dá respawn conjunctivius. Monster Eye, let's go. Promenade of the Condemned. Ideme do toho. Zomri. A keďže prešalo, som sa trošku vybláznil s Mjolnirom. Dobre, ja som 1000 metrov nad zemou. To je cool. Oh, shit. Dobre. Dobre, pohoda. Jo, konečne ďalší Monsters Eye. Aspoň jedno Monsters Eye by mohlo padnúť po ceste. A, dobre, GG. 4. Dobre, viem ho 4 krát respawnu toho smrada. A tak sme si s týmto bossom dali druhé kolo. Čau. Vôbec to ale netrvalo dlho, kým som ho znovu zabil. Maj sa, čau. Range damage a ešte jedna range damage. Kamoško, dohral si. A zase ďalší skill point. Dám si HPčka. Ďalší skill point to dalo. Tak ja si poprosím viacej HP. Insane. A ďalší skill point. 4 nové levely. Dobre, 105 levelov, OK. V tejto strane on sa to nezdá, ale je extrémne dobrý loot. A zároveň sa títo smradi na lovy. Išiel som do fortresky hľadať Safír upgrade. Yeah, let's go! Je tu! Nakopal som si Safír. Začme čapicou. A išiel som upgradeovať full DN na mýtický týr, no nič tam nepadalo. Tak toto bude ešte asi na dlho, no. Kopol som si Chorus Fruit. Sharpne späť teba trošku treba upgradeovať, mám ho upgradenutého. Crescendo of Bolt 2, let's f***ing go! Yes! Yes, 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 yes! Crescendo of Bolt 5. A tým pádom, moja crossbowka nestrieľa len jeden šíp. Ale o 5 šípov naviac, tým pádom 1 a raz, 2, 3, 4, 5. Let's go! Ultimátna weapon. Pokračujeme. Získavanie mýtického full mýtic armoru. Yes! Niektoré tie reforge trvali fakt dlho a zohrali neskutočné množstvo diamantov. Kamo, samé legendárky, ja chcem mýtic. Let's go! 12 armor! To bolo veľmi rýchle. No a na botázky mi nestačili diamanty. Nie, nemám diamanty. Dobre, musíme skopať diamanty. Ember Blade. Nie, to veľa, dúfam, že to bude dosť. A ani 34 diamantov mi nestačilo na to, aby som topánky reforgil na mýtickú úroveň. Dobre, 30 diamantov zase mínus, môžem sa vrátiť. Upgradeol som si svoje čestky na goldové, čím sa ešte viacej zvyšil ich storage a išiel som ťažiť diamanty. 42 ďalších pokusov. Tentokrát to už našťastie až tak dlho netrvalo. Aha! Konečne! Tak máme full mythic? Jo. Zabil som ďalších troch conjunctiviev, pretože mi to prišlo ako najrychlejší spôsob, ako získať levely. Ja, určite áno. Mám 108 levelov. To by už mohlo stačiť na ten celý armor. Ja, dáme si určite hapka. Stiahol som enchanty z netherrightového armoru na knihy, ktoré som potom použil na ten mýtický diamantový armor. Znovu som si ho trimol enchantovanými golden applemi, upgradoval na netherright a potom na safír. Full safírový armor s úplne insane enchantami na full mythic.
Je tam pohľabko zo 4. riadku. Ale akože spokojný som. Jo, nemám už jediný diamant. A minul som všetky svoje posledné diamanty na to, aby som upgradeol čestky na diamantový tier. Dobre, posledný riadok mi zostane zlatý, no čo? A bol čas na final bossa. Musím postaviť 5x5 platformu z obsidianu, 3x3 platformu z crying obsidianu, endrody, navrch, podložiť dragon egg. Ježiš. No. Oni sú traja? Tento fight bol bohužiaľ asi najmenej záživný z tých všetkých. Celé to prebiehalo vo vzduchu, stále utekal a bojovali sme vo výške viac ako 700 blokov nad zemou. Je tam... Dobre. Vzal som si naspäť vajíčko a otvoril questy. Tam je ďalší quest? Void Touchblade a Call of the Void. Chapter 1. Aha. Tak ja som dohral prvú kapitolu. Chapter 2 a New End. OK. Kam to mal koľko questov? Ale pozriem, že veľa z toho som už splnil. Jo, ja som zabil All Champion Remains. Decaying King. Akože Decaying King aby som si veril, že fitnem aj teraz. Mne sa otvorila Skellacová Forge, no dobre. Stále mám čo robiť. Idem po Scottyho. Misia. Preniesť Scotta domov. A on sa nese na chrbte. Pozri, Scotty, tu máš kamarátov. Tu máš ďalších kamarátov. Vidíš, povedz ahoj, Scotty. Tu budeš mať izbičku. Týmto som splnil svoj slub zo začiatku sezóny a išiel som zabiť Decaying Kinga. No čau, fešák. Ježiš, kur. Mal strašne veľa HP, dával neskutočný damage, ale keďže bol strašne pomalý, bolo veľmi jednoduché sa jeho útokom vyhnúť. Je akože myslíš si o sebe, chlapče, ale... Chavez! Vycraftil som si Sword of Prayer, ktorý som si reforžil. Yes, enchantol, spoil a zobral ho do bitky. Tento meč vlastne bojoval za mňa, takže ja som vlastne nemusel nič robiť a ten meč sekal sám. Aha, našiel som Ancient City, sme tu a išiel zabiť Wardena. A je tu? Čau, frajere! Na môj údiv tá bitka s ním bola až príliš jednoduchá. Ubral mi síce silné hapka, ale naopak aj ja som mu dával obrovský damage. Ty akože ale uberá on. Ale je dead. A mnoho som spomenul ešte jedného. Potrebujem si nasadiť Warden helmicu, podložiť Heart of Deep a zapnutým portál do Deeper and Darker dimenzie. V tejto dimenzii som hľadal Ancient Temple, z ktorého som získal veľmi veľa dobrého lootu. Skulk Transmitter, díkyčko. Takuje týmto diamantom. Diablok. Ťažší Diablok. Toto celkom vyriešilo môj problém s diamantami. Spravil som si nový diamantový meč. Zase som si ho reforgil na mýtickú úroveň. Je tam za cenu 70 levelov. To je extrém celkom. Dal na ňo enchanty zo starého meča. 4 netherite irony, 3 netherite goldy, 2 netherite emeraldy a netherite diamond. Chceme z neho netherite sword, z toho chceme netherite iron sword, z toho chceme netherite gold sword, z ktorého chceme netherite emerald sword a nakoniec z toho chceme netherite diamond sword. A tým... Končí celá moja 100-dňová výprava. Mám full mythic Sapphire Armor. Mám netherite diamond sword mýtický. Mám mýtickú veiled crossbow, shield, čo sa týka questov. Tak Void Invasion som celú kapitolu prvú spravil. A z druhej náhodou toho mám tiež celkom dospraveného na to, že som to zistil predposledný deň. Určite plánujem pokračovať na 200 dní. No dobré, ja ti teda ďakujem, že si to pozeral, ja ti ďakujem, ak si bol na streamoch, ak si bol na čo najviacej. Veľmi to pre mňa znamená. A my sa vidíme teda u ďalšieho videa, streamu a... Maj sa teda pekne. Čau.